tomto čase ma Slovenský filmový ústav oslovil, aby som urobil audiokomentár a titulky pre nevidiacich a nepočujúcich do tohoto dokumentárneho cyklu prvá, ktorý pojednáva, je to 10 dielov o Pajdušáková, Pistoris a tak ďalej, medzi ktorými bola práve aj táto Zora Jesenská a teda čo mňa zaujalo ako bývalého člena Novej scény, aj teda režisérka Magda Husáková-Lokvencová, kde mám taký pocit a mám voči tej Novej scéne aj taký ako keby dlh osobný, lebo to divadlo ma tiež svojím spôsobom vyformovalo, tak som si dovolil prísť teda s tým nápadom, že aby sme o tej Husákovej, takto, s Evičkou sme sa dohodli, že budeme jej hovoriť pani Magda. Áno. Takže aby sme sa o tejto pani Magde porozprávali trošku viacej, aby som sa ja dozvedel niečo viac o pani Magde, lebo to, čo mi porozprávali, či už to bol Jožko Cúd, alebo Slavko Drozd, Igor Kočilík, ja im hovorím, moji otcovia zakladatelia, tak si myslím, že táto dáma z môjho úhla pohľadu bola vlastne tým prvotným impulzom v kontexte Novej scény, že odvtedy to divadlo bolo v ďaleko väčšom progrese, čo sa týka nejakej divadelného názoru a tak ďalej a tak ďalej, čo už bohužiaľ dneska neplatí, ale vo všeobecnosti v týchto médiách sa o tomto málo rozpráva a bohužiaľ musím trošku skonštatovať aj takú trošku smutnú vec, lebo pozval som sem aj členov činohry Novej scény, ale nikto z nich neprišiel, tak zrejme asi pre nich nie je dostatočne atraktívna téma. Takže pani Magda a vy dve. A ja by som to trošku tak ako keby zdramaturgoval v tom zmysle, že príchod vás dvoch na novú scénu. Takže teraz takto urobíme to tak, že strihnite si, aby som nemusel povedať, že starší má prednosť. Ktorá prvá? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Aby sme začali ako od vás a potom prešli postupne k pani Magde. Áno. Bola som členkou v tom čase, členkou Trnavského divadla, kde som vlastne prešla z Martina, čo bola moja prvá štácia. A pretože šéf Martinského divadla, chcem len povedať, že môj osud tak nejak formovali režiséri. Janda, ktorý bol laureát štátnej ceny, veľmi dobrý režisér, na svoju dobu vynikajúci. On bol veľmi dobrý realistický režisér, ktorý výborne režíroval hlavne ruský repertoár a proste išiel do Trnavy za šéfa a budoval on súbor a vzal ma z Martina, teda mi slúbili mi byt, ja som bola tehotná, čiže veľmi sa mi zišiel ten byt, že proste, že ma potrebuje, lebo ma už poznal z toho, že niekoľkokrát som v jeho režii hrala. No tak ja som veľmi vďačná, lebo tam sa vybudoval nový súbor, ktorý vlastne základ bol z Dedinského divadla, ale boli tam veľmi nádejní herci. No ako príklad poviem, Ježišmaria, toto je teraz u mňa problém, že môžeme si z toho spraviť taký kvíz. Daj indície. No potom bol v Národnom divadle veľmi slavný herec, bohužiaľ už zomrel. Havel. Ktorý prišiel z toho Dedinského divadla, tak ešte veľmi talentovaný, ale takým, no rečové chyby mal, ale strašne usilovný a veľmi, veľmi tak nasával. A
priebehu tých 5 rokov, čo som ja tam bola v tej Trnave, tak sa z neho stal naozaj vynikajúci herec, však skončil v Národnom divadle s veľkými postavami. Ja bola som veľmi rada, že som s ním hrávala potom v televízii, lebo nejak nás tak nejak pod, ako partnerov. Išli si k sebe. Áno, tak. Áno, tak. No, tak to je taká môj postup do Bratislavy vlastne zapríčinila, alebo zaslúžila sa oň pani Husáková. Lebo ma obsadila do veľmi krásnej postavy v televízii, ktorú robila. Bola to americká hra, ktorá bola potom aj filmovaná. Moju úlohu hrala Ingrid Bergman v tom filme. A proste sami veľkí herci sa účinkovali. A ona to režirovala v bratislavskej televízii. A neviem, kde ma videla, lebo asi v televízii, lebo tedy som už robila. No a mala tú odvahu medzi no, hral tam Romančík, hral tam Valach, hral mojho partnera, takého intrigána. No, jedným slovom, tá inscenácia mala veľký úspech a ja som hneď, ako si veľmi rýchlo sme sa spriatelili. Ja som jej samozrejme vykala, ona mne týkala, to bol taký spoločenský proste v tom čase. Áno. Že... A to bolo také prirodzené vychádzajúce. Áno, áno, však bola aj staršia a hlavne bola režisér. A ja som bola len herec. Pán režisér. A dovolte, ja som bola pani herečka. No jedným slovom, natoľko, že po dvoch, troch skúškach, ja som chodila z Trnavy, vtedy som ešte bývala v Trnave, vlakom a tým som chodila po Štefánikovej ulici a Magda bývala, pani Magda, som jej hovorila dokonca, bývala na tej ulici a hovorí, vieš čo, však prichádza skoro, zastav sa po mňa, aspoň sa budeme mať kedy rozprávať. No a to jej rozprávanie bolo pre mňa osudové, lebo naozaj ma na všeličom mu naučila, o čom som ešte nevedela. Ona bola... Poutvárala tie dvierka, ktoré mohli zostať pre herečku zavreté. Presne tak. Ja som sa vrátila k už študovaným vedám, napríklad psychológii a podobne. A rozumeli sme si, veľmi sme si rozumeli. Ona bola veľmi priateľská, veľmi... Pritom vlastne celkom nebadane ma vlastne hodne posunula. Lebo dávala viac zmyslu tým hrám, ktoré režírovala, ako režisér, ktorý len ten dej sleduje. Ale teda naučila som sa hodne pri nej. Mali sme veľké plány. Pani Magda hovorila, že má výborný súbor, ale že presne môj typ ešte potrebuje dramatickú herečku. A teda, že ma bude angažovať, už na novej scéne o tom vedeli, ale... Kto bol vtedy riaditeľom? Riaditeľom bol... Kákoš. Kákoš. Hej. Nie? Áno. Áno. Kákoš. Ano. Druhá Evička, jej cesta na novú scénu? No, moja cesta bola dosť taká kľukatá.
Ja som skončila konzervatórium, nastúpila som, urobila som skúšky na VŠMU a to boli 50. roky a ako som nastúpila, išla som si pre index, tak mi povedali, lebo v lete cez prázdniny v 50. rokoch môjho ocka zavreli a to boli tie politické procesy a mňa vyhodili z VŠMU. Vyškrtli. Vyškrtli len. No ale mali sme, na škole nám prednášal okrem Karvaša a rôznych iných Drahoš Želenský a Mária Bancíková bola moja priamo na hereckú tvorbu učiteľka. No a ja som hneď im išla povedať, že ma vyhodili zo školy, tak som dostala umiestenku do Košíc na Huko ako žeriavnička. A už aj som mala ísť, teda ocko bol zavretý a ja som si mala ísť pre nejaké... Presne, teda, že kde mám nastúpiť a toto. A tam sedela, to bol môj anjel strážny, jedna žena, ktorá keď videla môj spis, vtedy som sa volala Eva Dulková, tak keď som tam vošla donútra, ona mi mala dať aj umiestenku, aj všetko, papiere. A povedala, zavri dvere. Ja som si myslela, čo ma tu idú toto. Zavri dvere. Ja som zavrela dvere. A ona sa ma opýtala, ja som ju nepoznala. Ona sa ma opýtala, kde je Jožo? A hovorím, aký Jožo? Otec. Hovorím, no zavreli ho. Proste vyšlo najavo, že je to Iboja Steinerová sestra Imra Donera, ktorý u nás prežil, ja neviem, celé obdobie v pivnici, sme ho skovávali, židovský občan. A to bol najlepší kamarát môjho ocka. A ja som len u Imra poznala, ja som vtedy mala 15, hej, rokov, keď sa to stalo. Keď bolo tie 50. No a teraz ja som len toho Imra poznala, ale tú sestru som nepoznala. Ale táto Iboja mi potom porozprávala, že oni, keď chodili, Zoravi boli teda aj jej rodičia, Donerovci, aj mojho ocka rodičia. A keď chodili ráno kosiť, ešte pred školou, že tak, ale deti zobrali so sebou a že tam bol nejaký kríž a taká ohradka a že tam strčili trojročného môjho otca a ju 5-ročnú a že tam sa hrali. Proste ona mala spomienky z detská ohradka. Lenže potom ten Imro, ten, ktorý sa u nás skrýval, to bol už, lebo môj ocko potom z Oravy išiel na vysokú školu a dokončil právo a aj tento Imro spolu študovali v Bratislave. No, toto mi ona všetko porozprávala, chytila 50. roky. Už ne, proste zázrak, podľa mňa, doslova zázrak. Nie, ja som dodnes mohla byť v Košiciach žeriavnička. A ona proste roztrhala moje papiere a povedala, najdi si, čo chceš, ja ti pomôžem. Ja ale čo... Bolo strašné, že tento Imro prežil všetko u nás. Potom išiel do Košíc. On bol v tom týme, čo robili košický vládny program, akýsi, to už ani neviem, čo to bolo. Bol taký. On to ešte bol, lebo on bol taký aktívny toto. Ale za pol roka na tyfus zomrel. No a toto bolo ale 5-6 rokov potom, už, čo už zomrel. Ale ona vedela, že on u nás sa skrýval a tak ďalej. A proste povedala, že to je jej vďaka za to, že sme sa starali o jej brata. Takže ja to hovorím, považujem za zázrak. Nech jej Pán Boh dá večné odpočinutie, lebo mne úplne zmenila život.
No a ja som išla za Želenským a Mariou Bancikovou, som povedala, čo sa mi stalo a že teda nemusím do tých Košíc na to Huko. To sa, bol hutný kombinát, ano. To sa volalo Huko. No, tak najprv ma zobral Želenský na jednu sezónu do Dedinského divadla, okamžite, hneď prvý mesiac, toto bolo v októbri, hej, a už od novembra som nastúpila do Dedinského divadla. Bola som tam jednu sezónu a medzi tým sa utváral, to boli 51. rok, už potom áno, Mládežnícke divadlo na Novej scéne. Pôvodne sa otvorila nová scéna so skupinou, ktorí odišli z Národného divadla, Gregor, Bancíková, Di Barbora, Dúrdík, no proste založili toto Chudík, založili toto divadlo Nová scéna, ale po tých 5 rokoch oni odišli, sa vrátili do Národného divadla a teraz bolo, čo bude na Novej scéne, tak sa prišli na to, že tam bude mládežnícke divadlo pre deti a mládež. Teraz taká technická otázka z môjho uhla pohľadu. Tá Nová scéna to patrilo ako keby pod, nové, pod Národné divadlo? Lebo viete, ano. Nová scéna bola Nová scéna a Astorka bola v podstate... To až scéna, potom, áno, áno. Ja mám ako, prvú zmluvu... Odčlenená scéna... Ako Národného divadla. Národného. Ja mám prvú zmluvu, keď sa otváralo toto divadlo, keď už oni... odišli tí, hlavní títo a otvorilo sa divadlo pre deti a mládež. Ešte máme zmluvu Národné divadlo, hlavička Národného divadla a Nová scéna divadlo pre deti a mládež. No a ja s mojou postavou som bola ideálny typ pre všetky pionierky, pre všetky, dokonca pionierov a proste okamžite ma angažovali na Novú scénu a tam som vlastne prežila celý život. No a tiež ten začiatky sme, prvý 2 roky sme hrali pre deti a mládež. Hrali sme jak otroci a tešili sme sa, ale lebo my sme hrali útorok, streda, útorok, štvrtok a piatok pre školy do obeda, po obede, do obeda, po obede. Čiže 2, 4, 6 predstavení v nedeľu bolo 8 a potom sme ale začali hrať večerné predstavenia. Prvé sme hrali Goldoniho Škriepky v Kioce, fantast, vtedy režíroval Jan Klimo. To malo veľký úspech a tedy bolo málo repríz, lebo bola Bratislava malá pred tými 60-70 rokmi, ale to keď bolo 14-15 a tohoto sme mali 30 repríz, lebo to bolo veľmi úspešné predstavenie, hrala som tam Keku, no a potom som hrala aj Petríka v Marine Havranovej a takú pikošku. Ja som potom bola tehotná a toho Petrika som hrala v takých krátkych gaťach, čo má tuto také tie tráky. A už som bola v 4. mesiaci a stála som za scénou na výstup. Ešte som hrala. A pani Hajková, ak sa pamätáte, Mara Hajková, skvelá herečka, veľmi dobrý človek, kolegyňa, a taká veselá, vtipná žena to bola. A jak sme stáli za scénou, ja už som mala vyliezť na javisko, ona sa na mňa pozrie. Ha, ono to hrozno hovorí. Samodruhý Petrík. A to mi tak ostala taká pamiatka na ňu. Samodruhý Petrík. No takže ja som hrala aj chlapcov, aj princ, no a všetky princezné som hrala asi 5, lebo 6. Teraz taká ako pauzička, ja keď som nastúpil na Novú scénu, tak už si hrala Starenku v rozprávke Budzogaň z Bojnícky kapitán. Tak to mal... chcem povedať. Takže... To bolo v hre
Ježiš, jak sa to volalo, Andersen, v Andersenovej hre som hrala najprv princeznu. Za 10 rokov Snehová kráľovna. No, človek mu vypadne. Tak to sme hrali v 56. princeznu. Za 12 rokov povedali, že už deti odrastli. Druhýkrát sa to inscenovalo. Už som hrala mladú zbojničku. A za 12 rokov ďalších už tomto som hrala starú zbojničku, čo hrala predtým Mara Hajková, lebo ona potom už zomrela. Čiže to som mala, to som milovala, lebo som vlastne za 40 rokov v jednej hre trikrát až na starú zbojničku. Takže to bola toto. No ale vrátim sa potom k pani Magde. Keď ona nastúpila, ona ináč nastúpila, ona vyrastala v Motešiciach. Jej otec bol riaditeľ Žrebčínca. Bola to veľmi noblesná, skvelá rodina. Ona ako 15-ročná sa preháňala na koni. Videla som všetky tie fotky, jak jazdila na koni. Proste báječná ženská to bola. No potom jej rodičia odišli do Prahy, ale ona ostala v Bratislave aj s bratom a chodila na vysokú a vyštudovala právo. Skončila doktor práv a v tom období, keď študovala, to bolo ešte za vojny, hej, tak sa pohybovala v elite národa slovenského s básnikmi, maliarmi, proste novomestský a to. A tam sa spoznala s manželom. No, potom sa vzali a v 47., keď sa otvorila nová scéna, ju zobrali ako režisérku. Najprv bola, otvárala sa Shakespeareom nová scéna Skrotenie zlej ženy a ona režírovala 10 malých černochov Agatu Christy v 47. Ja som vtedy bola v druhom ročníku ešte konzervatória, sme chodili na to predstavenie. To bola detektívka fantastická a ona, to bola jej prvá režia na novej scéne v 47. Takú pikošku vám poviem rozkošnú, že hlavnú rolu tam hrala Bancíková Mária. A my ako decká, prvý ročník, tedy som mala 15, lebo z Kvinty som išla po maturite, sme furt chodili na to. A tam furt išlo o to, že kto toho, kto je vrah, hej. A teraz Mária Bancíková bola skvelá, úžasná herečka. Tiež sa už tak nehovorí o nej, ale bola v tom období bola naj. No a ona mala, ale bola normálna ženská, proste domácnosť a toto. A mala tam text, ten sa jej pýtal, poznáš? Pýtali sa jej, čo ste robili v tú noc, keď sa to stalo. A ona mala povedať, že ja som celú noc spala, lebo som zobrala prášky na spanie. No a toto sa teda hralo a teraz jedenkrát tiež mi tam boli, ja som to počula na vlastné uši. No, ja som spala celú noc, lebo som večer zobrala prášky na pranie. A celý, teda v tej napätej situácii, celé publikum sa... To, alebo sa to už potom vytratilo. Čo hra? No tak, lebo v tom momente sa celé, ako javisko sa muselo, hľadisko sa určite odvalilo. Jaj, no tak bol na to taký jeden smiech, no ale ľudia milujú brepty. Áno. Ľudia milujú brepty, takže... Znamená som niekoľko inscenácií, náročky urobené. Urobený, áno.
Hej. Aby sa nepovedal. Niekedy to vyjde, niekedy to... Neviem, kto to takto robil, že ako to ide, Poloni. Šepka. Poloni. Ja, ale aj aha, niekto v národnom. Ale Poloni tak opakoval ten... A nevedel on. Si spomenúť, že čo ide ďalej, tak prišiel na boku, bola šepkárka, ano. Že ako ano. To je ďalej. A ona myslela, že hovorí, ako to ide. A ano. Ona, že... Čiže tieto veci ľudia ináč majú veľmi radi. Ja som sa bála, že budeš hovoriť o tom druhom. Ja takom. Viem, z Goldoniho. Nie, nemôžeme. Ten nemôžeme. Ale môžem povedať. Ale nemusím povedať to slovo. Nie, ale takto. Magde späť. No, a potom teda Magda v tom 47. ešte režírovala a bola tam asi do 1950. Urobila pána Sprasiatkova veľa krásnych reží. Ona bola noblesná intelektuálka. Tak. A báječná a krásna baba. Veľmi pekná žena. No, ozaj som si ju vážila ako herečku, ako režisérku, aj ako človeka. No, a v 50. roku zavreli jej manžela a jej načelstvo povedalo, že keď sa rozvedie, môže ostať v divadle. A ona bola tak vychovaná, a hovorím, noblesná dáma, ona sa nerozviedla s ním, hoci potrebovala oporu v živote. Tak, toto, o tomto vlastne ani netreba rozprávať, lebo o tom je vlastne aj kus toho dokumentu. Aha. O nej. Áno, áno. Čiže, no a proste... Skôr by som to... Dokument si môžeš pozrieť. Tuto skôr by ma zaujímali vlastne vaše také nejaké osobné záležitosti. Evička a pani Magda. Toto, osobné, čiže niečo robila, aké inscenácie. Nie, to z toho dokumentu. Aha, áno, áno. Mohli odpozerať. Vlastne ale ináč len túto jednu vetu poviem, že boli to zlaté časy novej scény, keď ona režírovala, Mičinec bol dramaturg. Najprv robili slovenskú klasiku po novom a potom už prišli k Majakovskému, Ploštica, Kúpel a čo. To boli skutočne zlaté časy novej scény ako činohry. No, na čo sa teraz už je tam len opereta a ja neviem, muzikály. Čiže to úplne už nikto nevie, ako ja, aké mňa, hry úžasné preto, sa tam preto hrali. Preto mňa aj zarezonovala táto téma kvôli tomu, že teraz netvrdím, že to bolo ako v tých 50. rokoch, ale mal som teda to šťastie, že v tých 80. rokoch, keď nová scéna, poťažmo Astorka, fungovala proti niečomu v úvodzovkách a zišiel sa tam, či už to bol herecký kolektív, alebo Porubiak, Strnisko a tak ďalej a tak ďalej. A mali sa v podstate oprieť o čo? Cez tú ruskú klasiku, lebo práve ten Kúpel, ten sa hrával aj v Astorke, Mŕtve duše, a tak teraz už si presne nespomeniem na tieto veci, ale vždycky to bolo o tom ansábli. Možno, že tá Magda, keď teda si vás ako keby dotiahla do toho súboru, tak v tom bol aj kľúč toho, tej údernosti, že vyvážiť takto, lebo dneska nová scéna. Čo sa týka súboru, sú to moji kamaráti, známi a tak ďalej. Voči ním nemám osobného nič, ale tak ako si ja pamätám, súbor činoherný novej scény z tých 80. rokov, tak ten živý organizmus sa kreoval. To bolo presne to, čo si ty, Evička, povedala smerom pani Magde. Takýto typ ešte nemám, takže vždycky sú to ako keby také sinusovité, lebo tie 80. roky boli viac menej podľa môjho názoru veľmi silné činoherné. No ale môžem povedať, že pani Magda bola mojim šťastím, ale nešťastím. Pretože ona mala v pláne no veľké veci. Proste mala som hrať Katarínu v Skrotení s Filčíkom. Ale budúcu sezónu, pretože na tú sezónu už bol plán postavený, už sa robili dekorácie a tak ďalej proste. Takže ja som na ten jeden rok bola v Nitre,
takže som tam dochádzala, aby som nestratila teda rok. No a pani Magda nejak v zime zomrela. V januári. V januári. V 64. Áno, zomrela. Prvne, že ja som mohla nastúpiť. A potom boli ťahanice hore dolu, lebo prišiel nový režisér. No, doniesol si zo sebou svoju bývalú ženu a svoju súčasnú ženu. A proste, no, tak boli ťahanice, ale bolo, bolo nám ľúto veľmi za ňou. Aj ako za človekom, aj ako za režisérkou, lebo aj ja som u nej strašne veľa tej slovenskej klasike som hrala všetky hlavné postavy. Aj. A potom som hrala aj v tom Majakovskom. A čo, takže ja som... No, bolo to veľmi smutné, áno, že... Áno, pre súbor a hlavne pre špičky toho súboru. Hej. To bolo veľmi... A ona skutočne dala taký zmysel tým hrám. Áno. Ja sa pamätám, že Dona Juana robila s Filčíkom, ale nerobila ho ako sukničkára, ale ako intelektuálneho revolucionára. No proste ona ho vlastne úžasne urobila. Tak ona ho aj vzdelala. Vzdelala, no to som chcela povedať. Áno. Tak, no mňa... A hlavne aj v tej, čo sa týka hereckej tvorby. Tvorby. Ona ho naučila proste sa pozerať. On bol potom skutočne úžasný herec. Ano. Vďaka jej. Áno. Lebo teraz si nespomeniem na meno toho divadelného kritika, ktorý v tom dokumente práve spomína, že tiež sa hovorí o tom, že chudíka vlastne ona ako keby tiež... Kreovala. Áno, však on bol mladý herec, ktorý... Keď je matroš, tak keď je čo kreovať, tak... Áno. Ako z kontextu mi vyplýva, tak vlastne tieto súbory sa zväčša v tých 50. rokoch formovali, lebo školy vlastne neboli umelecké, keď sa to tak doberie, teda slovenské, myslím. No boli, vysoká škola už bola v 50. Vysoká škola bola... 50. Ja som chodila tretí ročník. No, mňa vyhodili v 50. roku z prvého. To bol prvý ročník, alebo druhý. Druhý rok bola vysoká škola. Je to možné, ale... Áno, ale myslím tak, že však v podstate samozrejme, že ide o to, že ten... Čiže bolo konzervatórium aj v ŠMU. ...svojím spôsobom byť disponovaný v kontexte aj veku. Týmto som myslel. Aha. Ty si spomenula Hafi Rotrebars. Áno. No a Hafi nemal herecké vzdelanie. Áno, on bol v tom dedinskom divadle. Nikdy nemal v podstate herecké vzdelanie a tak ďalej. Ale oni robili to konzervatórium. Áno, také. Pri národnom divadle. Čo mi spomínal, že tiež to bolo také, ako taká nejaká... Aj Vlado, áno, to bolo, áno. Jak sa to volalo? No. Doškolovací nejaký kurz. Kurz, alebo také, áno, čo tak sa to nejaká dvoročná škola, alebo také. No však tam chodili aj Krížiková, áno, aj Gruberová. Áno. Lebo tuto akože súčasné divadlo, alebo poťažmo 80. roky už sa mali oprieť o to, áno. A tak ďalej. Vlastne od tej, tam už sa vlastne začína sa dosledovať ten primárny herecký kód. Áno, slovenský. Lebo tie 40. roky, to bol vlastne bod nula pre Slovensku. No tak to áno, to... To ešte vtedy nebolo. A konzervatórium bolo, ale VŠMU až začalo tak. Hej. Lebo to, čo vlastne Evička si pochvaluje, to, čo jej vlastne pani Magda dala, tak to bola látka, ktorá sa berie dneska na VŠMU. Áno. Presne tak. Tak poďte do tých pikošiek. No, pikošky, to už to je. Čo si máme? Tu jednu nemôžem povedať, lebo to sa naozaj nepatrí. Ale... Pikošky? Pikošky, jej. No vedeli robiť aj herci si navzájom všelijaké. Dobre, tak poďme do tých hereckých fórov. Napríklad. Môžem sa niečo spýtať? Sa páči. Ja vlastne, prepáčte, divácké. Možno si moja chyba, že som to nepostrehla, ale čo ma veľmi udivuje, že právnička
kde získala ten grief, tak, že bola taká výnimočná a taká progresívna v tých svojich produkciách, tých inscenáciách? Ona skončila právo, to ešte bolo počas vojny, a pohybovala sa v svete kultúry. Áno. Všetkými, čiže ona... Spisovatelia, maliari, umelci a básnici. Aby som to teda dovysvetloval, ten rok 0 pre Slovenské divadlo naozaj sú tie 40. roky, kde vlastne neexistovali. Boli tu síce akože Češi, ktorí pomohli tomu prvému štartu toho Slovenského národného divadla, ale rídzo slovenskí tvorcovia, tí vlastne vznikali za pochodu z ľudí, ktorí nemali síce adekvátne vzdelanie, lebo ho nemali ani kde nabrať, ale mali tú dispozíciu. Áno, lebo však ani Di Barbora nemal školu, ani Gregor nemal. To vzniklo proste, že mali ten... Vedeli, mali tu ten talent a boli úžasní. A navyše robil sa repertoár taký, teraz treba z televízii, čo boli tie slávne pondelky, taká dramaturgia, že to... A robilo sa 50 inscenácií do roka. A na tom sa rástlo. Zrejme, títo veľkí herci. Škoda, že tu nemáme pani Čechovú, lebo ona by určite k tomu vedela povedať aj ten opačný uhol pohľadu, lebo teraz to nemyslím tým pani Čechová. Pani Čechová, to je diváčka, ktorá bohužiaľ tu teraz nie je. Aha. Dúfajme, že je všetko v poriadku. S tým, že ona bola pracovníčkou na ministerstve kultúry v tých 60. rokoch, ja jej hovorím, pravá ruka Válka. Ale ona videla vlastne aj do tých politických krížom, krážom, ktoré tu boli na kultúrnom poli medzi Českom a Slovenskom. A viem, že práve ako nedostatok autorov pôvodnej slovenskej spisby viedol k tomu, že tu vlastne vznikla redakcia adaptácií literárnych. A to bolo požehnanie pre slovenských hercov, lebo mohli sa vlastne oprieť o tú svetovú klasiku. Čechov, Schiller. Preto boli tie bratislavské pondelky. Oni boli síce ako dané, že dobre, túto Slováci sa hrajte v tejto adaptácii, teda v týchto adaptáciách, lebo k takému akože pôvodnému, či už tu ľudia neboli, alebo niekto nemal odvahu, lebo napísať niečo z bieleho papiera, to je strašná veľká robota, ešte, aby to malo aj úspech. Takže išlo sa na to takouto cestou, že sa urobila táto redakcia adaptára. A to by bola vlastne svetová literát, klasika. Svetová klasika. A divák, ktorý by tú knihu nebol nikdy čítal, vlastne sa vzdelával veľmi pohodlne v domácom kresle. Čítateľský denník každý pondelok. Áno. A herci sa na tom vlastne rástli. Áno, áno. Lebo zase Česká herecká škola filmová, myslím, tak tí vlastne robili tú pôvodnú tvorbu, či to boli tie rozprávky a tak ďalej a tak ďalej. A to je vidno aj na tom Českom či Slovenskom herectve, že to, kde bral ako ten svoj herecký fundament. A samozrejme, že to divadlo, či národné, české, slovenské a tak ďalej a tak ďalej. Takže dá sa to ako vystopovať dokonca. Tak, tak. No a kedy vlastne došlo, treba takto, ako v tom dokumente, ktorý... Nejaké otázky? Tuto pán máže. Nech sa páči. Karol, keď už pri tých ženách, a teraz sa o tom tak hovorí, ona bola v podstate prvá a jediná režisérka v tej dobe. Tí muži jej nezávideli? Neházali jej polienka pod nohy? Ja som nerozumela. Či jej nezávideli muži. A či jej nehádzali v divadle polienka pod nohy? Ja myslím, že nie. Tiež si myslím, že nie. Však ani nebol vtedy... No, viete, ona mala svoj šarm. Ona mala čaro. Viete, bola pekná, múdra, vzdelaná. Proste mala všetko, čo... Takže prepáčilo sa jej všeličo.
Nie, možno, to, takto, on, myslím, to, že má tak... úspech, ja myslím, tak. Nie, prepáčilo. No, vieš, počkajte, že... ale na Slovensku je úspech po vražde najväčší. No, áno, áno, ale ja si myslím, že jej naozaj väčšina priala. No, neviem. Aj ja, ja sa... Herci určite, lebo kto s ňou prišiel do styku... Bol šťastný. Bol šťastný, lebo naozaj podrastol. Poznačila pozitívne. Áno, pozitívne. V prostredí toho divadla určite, áno. Čože? Tak niekedy v prostredí divadla, že či bol poznačený, akože myslíš tým kolektív toho divadla? Alebo... No, no áno, hej, že tak hovoriť, že v tom prostredí toho divadla určite áno, že? Tak áno, lebo áno, vtedy áno, ešte vlastne... Že... Za nej vždycky vyskočili tie inscenácie. Áno. Boli aj... Kritika si to všimla. Evidentné to áno, bolo. Áno. Že podrástol ten celé divadlo, celý súbor. Dá sa povedať, že v tom období bola nová scéna takým pandantom Národného divadla? Nie, no, my sme práve, keď sme s Eličkou išli v aute, tak sme sa o tom práve rozprávali, že oproti tomu Národnému divadlu bola tá nová scéna skôr progresívnejšia scéna, tak, ako áno, v zmysle názoru áno, na nejakú divadelnú, áno, na inscenovanie divadla ako také. Lebo síce jeden čas hrali len rozprávky, na tých včeličkách a zajačikoch nejak sa nedalo vyrásť herecky, ale potom ale začali to hrať. Len rok. Toho no, Gordon, rok, lebo dva. No, dva. Áno. A koncom druhého roka išiel ten Gordon. Áno, už. Áno, to bol prvý večerný. Síce komédia, ale... Už o herectví. Ale áno. Už inak poňatá. Sa pamätám, ale prišiel Pešek na predstavenie, akurát keď mala Mara ten brept. Poviem vám ho, ale nepoviem to škaredé slovo. Mara Hajková, tá mala, my sme boli také dve mladé a Mara Hajková hrala takú, už som zabudla, jak sa volala, ja som sa volala Keka. A to bol taký obyčajný ľud. Áno, v Primori, v Taliansku. A Ivan Mistrík bol vtedy úplne len 15-ročný chalan, ktorý sa tak motal okolo divadla. A Mara Hajková tam mala text, lebo toho Tita Náneho hral Julius Vašek a mal text na Maru Hajkovú. A čo? Ako sa máte? Čo robíte? Alebo ako sa máte? Čo robíte? Už neviem, jak sa volala teraz. On Tita Náne a on Paskva, myslím. A ona mala povedať, ale čo, no, sedíme si tu na priedomí a paličkujeme si čipky. No, a teraz... Nemusíte ani nehovoriť. No, ale ja nepoviem, čo povedala, len Ivan Mistrík. On bol taký zlatý, on keď horelo niečo, tak skôr ako hasič, on hasil. On bol úžasný. A furt chodil za ňou. Teta, určite to raz poviete, že to, čalipkujeme si. Ideš ty a nadávala mu. A nič. No a zase, ja viem, že to poviete. A stal za scénou a vtedy bol na predstavení Pešek z Národného pražského divadla. Malo to chýr, to predstavenie. No. Áno. No a Mara Hajková, teda ten sa jej pýta, čo robíte, a ona, no ale čalipkujeme si toto. No, čiže to bol taký brep. Ten bol potom dlhé roky, sa o tom hovorilo, že to ten Ivan Mistrík. To si normálne pýtaš, však ako koniec koncov tie herecké špilce, ono bohužiaľ sa to z toho divadla vytratilo po 90. roku. Už si ľudia neodvážili po zmene režimu si dovoliť voči kolegom takéto... Ale aj teraz sa ešte robia vraj v Národnom, som počula, že sa tak milo. Áno. To sa niekde až núka.
Áno. A to je režirovala Čo to? Toho Goldoniho nie. Nie, nie, to režiroval Jan Klimo. Klimo. To je do toho. To bolo, viete, kedy? 53. Ano. To už ona musela odísť z divadla, keď zavreli jej muža, ale sa nerozviedla s ním, lebo keby sa bola rozviedla, môže ostať. Ale ona bola čestná. A bola v múzeu 5 rokov a až v 60. 50. ho zavreli a v 60. Neviem, ktorom mohla. V 60. No. sa vrátil. Kedy Aha. prišla? Počkaj. Ja už. 50. ho zavreli. 56. 6 rokov bola mimo divadla. No, ona potom ako vrátiť sa mohla, ako podľa toho dokumentu. Aj v Košiciach. Mala takú akože prvú inscenáciu. Áno, najprv bola v múzeu, potom... A potom nemala nič. Potom nemala nič. Prietla svetre. No a proste takto. Taký obchod, čo bolo. A potom v tom 56. bol Kákoš a to bol jeho... ohromne hrdinský čin, podľa mňa, že ju angažoval. Tak, a vy ste sa s ňou stretli potom ešte? Učinkovali ste nejakých? No, ja som povedala, ona zomrela prv, než som mohla byť prijatá na novú scénu, ale bola som potom, samozrejme, v tom roku aj som mala byť. Lebo nechcela ten rok, keď tam nebola žiadna taká rola. Ona chcela ma uviesť do toho divadla. Ona veľmi náhle zomrela. Náhle. My sme ešte silvestrovali posledný silvester bola aj s Filčikom u nás. Veľmi si rozumela s mojím mužom, s Čičím, boli dvaja právnici, tí keď začali kecať, tak to bolo senzačné. Tí škály. No a boli teda u nás a my sme mali taký zvyk, že aj s jej bratom, aj švagrinou, Lokvencovou herečkou, to bola moja kolegyňa, naša kolegyňa, a mali sme vždy spoločné silvestre. A mali sme taký zvyk, že sme so zavretými očami išli do knižnice a otvorili a niečo prečítali. Uh-huh. A v tom 64., keď zomrela, tak ešte v 60... Na Silvestra... V piatom? Povedali, že 66. zomrela. Tak 6. No, trošku si, áno, tie roky si nepamätám, ale proste v tom, ten rok, keď zomrela, tak na Silvestra sme ešte boli spolu. A ešte si veštila. A viem, že nepamätám sa doslova, čo, však to je 50 rokov. Ale vyšlo jej celkom niečo bežné, že nie je nejaká zlá veštba. Akurát sa tešila, že vykvitla jej čerešnička, lebo mala vo vázi, mala konáriky, ale to si tam dala niekedy v októbri. Barborky sa tam myslím. Áno, myslím na Barboru. No, a to si dala. A na toho Silvestra, to sa pamätám, že taká šťastná povedala, predstavte si, dneska mi vykvitla čerešnička vo váze. No a tak proste bolo fajn. No a potom som 14 dní, vôbec sme sa nestretli, alebo aj neviem koľko. A ak sa dobre pamätám, ja si presne tie termíny, ja mám dojem niekedy, 19. koncom januára. A viem len, že od Vladka, od jej syna, že chodili že najprv išli do jednej nemocnice, tam povedali, že nepatrí. Išli do druhej nemocnice, zas tam, že nie. Nechali ju čakať. To, bolo to veľmi, veľmi zlé a vlastne sa o ňu hneď nepostarali.
No. Že by bola žila, keby boli. No, keby bola, dostala okamžite pomoc. Dostala. Takýchto prípadov je viac. Keby bolo, keby ako no. Rýchla pomoc. Hej. Ale ešte oni bol zlatý, náš kolega, keď odbočím od Husákovej, Vilko Polóni. Ale len takú jednu, túto. My sme chodili po zájazdoch. A vždy, boli sme, myslím, v Ledniciach a vždycky sme išli tie extra budovy starožitné pozrieť. A taká nejaká sprievodkyňa pozrela na takú budovu Národný výbor, lebo jak sa to volalo vtedy, a povedala tak vážne, že to je gotika. A Vilo Poloni sa takto otočil na druhú stranu, tam bola krčma, a on, že putika. Takže to vždycky mi napadlo. Gotika. Putika. Iný sloh. Aj on dal. Hej. Keď ste spomenuli toho Vila Poloniho, ja som ho síce akože nezažil na novej scéne, ale jeho riaditeľovanie na novej scéne, že bolo veľmi zaujímavé. Tak o mŕtvych len dobre, ale však dajte niečo, keď tam je niečo. O ktorom? Vilo Poloni. Vilo. Tak ja zase tiež radšej taký. Lebo niečo, čo sa nepatrí. Čo sa nám stalo. A hrali sme jednu hru francúzsku. No, jak sa to volalo? No, to je jedno, ale proste boli sme takí partneri nerovní, lebo ja som hrala takú ľahkú dievčinu. Jaj. No, jak sa to volalo? No, a on no. Takého bohatého, príbuzného pána, ktorý, no tak šikovne napísané, že mňa, ktorú si tam doviedol opitý v noci, domov, tak ma musel predstaviť ako jeho manželku, lebo on tam prišiel nečakane a našiel ju tam posteľ. No proti jedným. No a už v treťom dejstve už to bolo jasné, že napriek tomu, že bola taká alebo ten taká, tak medzi nimi bol vzťah a mali sme taký dialog a boli do tejto hry kúpili od nejakých dedičov jednu krásnu obývačku. Vyrezávanú ešte s tými interziami. Áno. A to boli striebro a ten áno, proste nábytok, drahý, velice. No a tie stoličky boli také, že mali také rovné, vyššie, ako toto vyššie tie operadlá. Gotika. A tuto na konci týchto mali také vežičky, také tie boli interzované. Takže bolo napísané práve v ten deň na vývesnej tabuli, kde sú inštrukcie, čo sa hrá a tak ďalej, tak bolo napísané, prosíme hercov, aby dávali pozor na ten nábytok, lebo je citlivý. A bol dosť drahý, proste taká vývesnka tam bola. No a my sme mali ten dialog a ja som bola za tou jednou stoličkou a Vilo za druhou. A držal sa tých dvoch vežičiek a odrazu mu začalo tak trhať ústami. A tak tajne mi ukázal, že tú vežičku má v ruke, že už teda není pripevnená. No a v prvom rade to asi aj videli, tak sa začali smiať. A potom celé hľadisko taký rehot vypuklo. On okolo toho aj okolo toho robil, že to skrýval, čo no proste. Vyťažil z toho a strašný smiech. No lenže potvora Vilo
na každom predstavení potom to hral. To hral, že sa to zlomilo a za každým bol aplaus. Takže bol veľmi úspešný. Však to sú tie, akože tie špilce, alebo teda keď sa náhodou niečo skutočne nie, že sa podarí. Náhoda, tak ano. Stane sa to na tom javisku. Nikto to nechcel, ale v tom momente to diváci na to pozitívne zareagujú, lebo pamätám si, keď sa ešte v štúdiu S, vtedy to bolo štúdio S, sa hral Výrobca šťastia, mm-hmm. Ináčov. Mm-hmm. A viem, že Lasica Satinský, Maroš Zedníkovič a Vlado Černý, tak niektoré veci boli vyslovene zafixované z tých náhod. Áno, z tých náhod. Áno. Áno, to sa zafixovalo, keď sa to čo, tam hodilo. Čo sa tam hodilo. Myslím, že vo filmoch sa tak stáva, že potom niektoré tie zábery alebo tie malé scénky a tak. Tak niekedy je celý film o tom. No, viete, ale niekedy je to aj veľmi trápne, lebo ten pani Rafíkovú sme točili. Hrala som pani Rafíkovú, ale tam v tom filme bola pani Meličková hlavná rola, takú intriganku hrala proste tak. No, ale nie, o to išlo, ale mali sme veľkú dceru na Vidaj a on bol advokát tiež. A v tom mestečku, no to bola veľká táto, lovili ho mamičky pre svoje dcerušky. No a teda prišiel, bol pozvaný na obed, Vilo sedel pod takou pecou a hral, že teda zaspal tam. No a prišla táto jeho temperamentná žena a lízla mu jednu, aby ho zobudila. Čo tak už je v predsiení, vyzlieka si kabát. No a Vilo, pravda, komik, tak jak som mu tu lízla riadnu, ja som sa sama zľakla, lebo doma na skúse. Sadla. Áno, že teda čo, a on... Vieš, tak... No proste robil ksichty, že celé obecenstvo, to bolo ešte na skúšku, teda skúška, ale sedeli tam herci, pozerali sa, jak toto. Všetci sa začali strašne smiať. A on sa tváril, že nič, že čo. My sme to 6-krát opakovali. On 6-krát urobil iné, ale niečo také, že som sa ja smiala, že sa ľudia sa smiali, režisér sa smial, až kým nepovedal kameraman, pani Rysová, dáme vám to zaplatiť, ten materiál, čo sme pokazili. No tak potom som sa nejak umúdrila, lebo nevedela som, čo to stojí, ale iste veľa. No proste s Vilom bolo problém hrať, takže že by nebol niečom vymyslel niečo. No, on každý hral väčšinou komédie. Áno, áno, áno. Mohol. Však aj v tom kúpeli v podstate on exceloval, keď sa to tak vezme, v tom kúpeli Majakovského od pani Magdy. To už bolo oveľa neskôr. Ale ako je tam takto, ako je tam v tých záberoch, ja som to nevidel samozrejme, ale v tých záberoch, ktoré použila Zuza Líjová do toho, tak tam je cítiť, že to hrá s obrovskou chuťou. Ako tam za tým je aj Dušan Blaškovič, keď tam hrá ako keby toho z judu, tak to... Takéto herectvo mi naozaj akože chutí, keď tam je cítiť celého toho človeka. Áno. Nie, že tomu verí bezmezne, ale... Áno. Ja, on skutočne bol úžasný. A bol úžasný. Bola tam zo pár dobrých hercov. Tak niektorých ničilo alkohol a podobne, ale... Tak to sú tí démoni umeleckí. To je, keď sa človek odovzdáva na tom javisku, tak niekde to proste začne škrípať. To Slavko Zahradník. Najlepší zástavník je Slavko Zahradník. No, ale to bola jeho taká prúpovitka, keď išiel na scénu, mal vypité a vždycky ešte za scénou povedal: svierch zadáča nespadnúť.
to svierhzadača je hlavný, hlavná úloha. Úloha. Svierhzadača, lebo vtedy sme sa Stanislavského učili. Je. Ale no. Vieš, že to není márne? No nie. Není to márne. Nebolo marný, to pán. Márne. To nie, určite nie. Aj dnes si tak, môžem. Ale to... je to Stanislavský vo svojej podstate veľmi zrádna vec, práve o tom to hovoríme. No, že to je veľmi takže vytýra. Z jeho slovníka bolo svierhzadača a on svierhzadača nespadnúť. Funguje to na tom javisku, to je nepochybné. Áno, ale... funguje to len... Dneska sa to nedá, lebo sa rýchlo robí. A to si vyžaduje trošku aj ešte raz, ešte no. Raz, ešte raz. A nie prvú ostru. Dobre bolo. To je tá javisková pravda? Javisková pravda, ale niekedy, vieš, človek... Tak v televízii to je zlé, to není javisková pravda. Nie. To je katastrofa. To je katastrofa. Ale aj tak, sa, keď sa opakuje, minule som robila, išlo sa tretia sa brala, ale ja som povedala, prvá je najlepšia. Že vždy ano, to je máte. To tak na čerstvo. Človek má ten ano. Pocit, že... Ano. Má to energiu. Áno, ale niekedy. Ale potom režisér povedal, však... To strihneme a dajú aha, dokopy áno, prvú, áno. Tretiu a tak, no. Ale s mistrikom mám ešte jednu rozkošnú, ale tá není z javiska, ale s ním príhoda, aký on bol ochotný, hovorím, keď horelo, tak skôr hasil, jak hasiči. No, tak ja, vtedy sme hrávali do obeda, aj po obede, predstavenia, ale ja som bola dosť známa tým, že nečítam Ferman. A že som prišla, všade som prišla neskoro, ešte tých začiatkoch. Tam technická pauza, Duco Bindas, nebohy, ako to on hovoril, skúšajú netalentovaní a text sa učia z babelci. Presne. No, a ja som si nepozrela Ferman, ale večer sme mali predstavenie a tam som sa dohovárala s Naďou Kotršovou a nevšimla som si vôbec Ferman, že hráme do obeda detské predstavenie. A dohovárali sme sa na vrátnici, že o 10:00 na tenise, či o 9:00, o 9:00 na tenise, že ideme hrať. Náhodou to počul Ivan Mistrik, ale nevyjadril sa k tomu nič. Odišli sme domov. My sme s Naďou išli hrať o 9:00. Ale začalo, teda bolo 9 hodín, už sme mali byť v divadle a inšpicient hovorí, Eva tu není. Čo, kde je? A telefonovali domov, to nikto nebral, mobily ešte neboli. No, takže bolo katastrofa, bola by som platila predstavenie, lebo bolo vypredané, teda pre školy sa to hralo. A na to sa tam objavil Ivan Mistrik a hovorí, moment, nič nerušte, ja to zariadím. A prišiel, sadol do auta, prišiel na Slovan a ja som hrala na treťom kurte. A ja mu zbadala som a hovorím, ahoj Ivan, poď si zahrať. A on povedal, ne, ty si poď zahrať. A v tom som pochopila, že ja asi teda toto. Tak som hodila raketu na zem, sadla k nemu v tričku a v tom a odviezol ma do divadla a zachránil mi peniažky, že som nemusela platiť. Takže on bol taký ochotný, on bol zlatý, strašne zlatý chlapec to bol. Tak ešte nejaké divácké otázky. Ináč o tých srandách by sme mohli. Ja niekoľko som sám spáchal, dokonca spomínala si toho Dona Juana, tak keď sme ešte hrávali na Výstrkové v Dubravke, v Kultúráku, tak tam sa hral Don Juan a Láska ku geometrii, Emil Horváth to režiroval a my sme tam mali tiež taký akože špilec, ale
To by sme tu ako boli do toho. Nie? No dobre, tak ako, ja to môžem to teda zakončiť tým, že dostal som vtedy pokutu. Tú inšpíciu vtedy robila Soňa Kúrtanová a ona sama povedala, že vieš čo, ako je mi to ľúto, musím ťa dať do zápisu, ale nevyužiť to by bola veľká škoda. Stručne. Ja som tam vtedy robil ešte kulisáka a po tej veľkej šermovačke sú mŕtvoly a odnáša sa to do tých hrobiek, ktoré boli orchestrisko a jedna tá doska, ktorá kryje to orchestrisko, tak bola vybratá a tam sme ich znášali ako keby do toho hrobu alebo čo ja viem čo. No a my sme tam vtedy robili ešte kulisáko, teda bol som tam ešte za kulisáka a keď teda zniesli tých mŕtvych do toho hrobu, my sme stáli vedľa s takou veľkou, ťažkou, obdĺžnikovou platňou z plexiskla a do železa, aby sa to teda podsvietilo, aby to teda správny dramatický efekt malo. No a prišlo nás o jedného menej, to znamená, že Palo a Tono stáli čelom smerom do javiska a držali tú platňu v ponose a opreté to mali o zadok. A ja ústretý som sa pozeral tiež do hľadiska a držal som to v ponose a pozeral som sa do toho. A tak sa mi nejak začali klzať ruky, alebo čo ja viem čo. A jak som si to prehmátol, tak ako to chlapci mali takto opreté o zadok, tak si spravili takéto akože malé ťuk. Do toho prichádza Ivan Letko a má zo sebou taký ten kostolný riad, na ktorom sa zvoní takéto cing, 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 ano. Cing a on tam ano. Do toho zvoní umierači. Hej. A jak som zacítil túto hlancu, tak na každé to cinknutie som šťuchol tým blatom, takže oni vlastne dvaja, jak držali ten blat zozadu, tak robili toto do javiska. Samozrejme, predstavenie skončilo, ja som dostal 500 korún pokuty za takýto špilec, ale Soňa Kulfanga povedala, to sa muselo. To sa muselo. A v súčasnej dobe ako robíte? Čo? Niečo, súčasnosť, teraz povedz niečo o súčasnosti, ja sa vzdialím, lebo šoféra musí vybaviť pre teba. Takže čo máte v pláne, dámy? Tak ja v súčasnosti robím jeden seriál, v jednom seriáli, volá sa to Vlci, ale teraz sa to len začína a bude to sa to teda vysielať možno niekedy koncom januára. Ale už by som potrebovala pauzu a už som unavená, lebo oni vám zavolajú utorok a piatok máte ostrú a máte tam textu, jak neviem čo. To sa mi stalo, že som dostala jednu, to som s Romančikovou ženou mala robiť takú jednu, čo sa to robí, že rodinné prípady, lebo čo. A také 40 strán to malo, 40 strán tá ona. A ja som bola len na jednej strane, čo som nebola. Maja Velšická tam hrala, ale tá mala asi 5 strán. Ale aj tá Romančíková žena mala veľa. A keď som to ukazovala Maťovi, môjmu synu, to bolo niekedy na jar. Synovia Maťo hovorí, mama pre Boha, už si daj pokoj. Lebo to sa nedá, ale to mi dali piatok a na druhý piatok. Aj týždeň, ale to bolo proste celé na tejto babe starej. Tak to som odmietla. No ale potom, a som povedala, keď budete mať také niečo menšie, tak mi zavolajte, lebo sem tam sa aj dostane medzi ľudí. Človek žije sám, tak. No, tak minule mi volal a ten Adamec hovoril, že vy ste chceli také toto, no tak teraz robím ten v tom seriáli takú menšiu postavu, čo sa dá. Jo, a ešte keď sme robili tie divoké kone s Haverlom, tak to som mala aj 10-11 obrazov za jeden deň. A teraz som povedala, že viac ako 3 obrazy, že nie, alebo 4 na najvýš. Ale aj tie kone, Hafi bol úžasný, lebo
tesne predtým sme si to išli povedať, kým zasvecovali a robili kamery, pripravovali. A ja som mala také kidáky. A on hovorí, čo si sprostal, však toto je dôležité, to je dôležité. Toto odo mňa nečakal, to není žožeš. A normálne urobil škrty. Povedali sme najdôležitejšie veci a režisér bol spokojný, lebo to dôležité tam bolo. Ja by som sa to nebola odvážila. Len či autor bol spokojný. Ja myslím, že môžeme sa to ani... Oni to, veď to každý diel iný písal, to, povedzme tri diely, to sa píše. Čiže... Že to je iný charakter. Áno, to, ale on to teda... Na ňoho som sa spoľahla. Ja by som si to nebola dovolila škrtať, teda zoškrtať, že čo je dôležité, ale on to skutočne tak dobre, že to tak aj potom to malo taký spád a čo, to je omáčka, vyhoď. A ja toto nepoviem, to je omáčka, takže... Tuto v tých blokoch čo hráte, akú postavu, čo to je? V čom? Nerozumela som. V týchto postavu. Ja teraz, ja nehrám už nič. Ja už neberiem nič. Mám nejaké... Pauzu. No, povedala som, že potrebujem oddych, lebo naozaj to bolo. A to sa robí tak, že naozaj... Rýchlo. Raz sa to povie, aby sme si spomenuli vôbec, o čom to je. Lebo viete, to je postrihané. Jeden výstup je povedzme na tri razy a medzi tým sú iné veci. No a keď do toho tri pokračovania a v tej prostrednej vám niekto chýba, teda nemôže v ten deň, tak to sa vynechá a nahrá sa ten prvý a ten posledný a o dva týždne sa nahráva to, ten čo tam prostredný. Chýba. No a to potom človek naozaj musí rozmýšľať, aké nálade čo to bolo? Som bola. Áno, či... To treba akože takú hereckú skriptku. No také niečo, hej. Efektívne, no, to je... keby dali k dispozícii. Ja som záznam, si to veľmi... Aj my sme v tých... No, robíte jeden záber. Áno. Posledný, alebo ja neviem, koľkáty. A za dva týždne... To, čo bolo predtým. Teraz mám taký. No. Mám jednu. A to vám vtedy nepustia? Není to chronologicky pekne. Nie, je to už je v strižni dávno, tam ten prvý. Je to náročné aj na nervy, aj na všetko. Takže ja tiež som povedala, že už dosť. Nemôže to prostredné bez tej náväznosti zahrať. Čo lebo sme my boli vedieť. Zvyknuté. No, oni, títo mladí, to je bol barčo. Cez leto som točil jednu takú malú postavičku a bol som celkom rád, keď mi pustili len zvukový záznam. Áno. aby som sa chytil. Áno. Lebo potom si poviem, a čo? Nevám sa na ňa, lebo prečo bolo, som, prečo som išla? Aha, vtedy to a to je. No. Aha. Ale to a potom sa vám stane, že bolo teplé odpoludne, že ste nahrávali toto slnečné a potom sa takto trasiete a medzi dvomi zábermi vám háču deku na chrbát a potom ju strhnú z vás a potom povie kameraman, že počkajte, ešte dám to trošku ďalej. Áno. Pane Bože. No to je náročné na nervy. A na nervy. Ja teda, títo mladí, títo idú ľavou zadnou. Ale my sme boli zvyknutí na iný tento, no a už aj ten vek a čo, takže tiež som povedala už dosť. Tak už dosť. Jednu som celkom odmietla a teraz toto mám smolu, lebo práve bol chorý hlavný predstaviteľ, ktorý mal tu ten obraz. A už dva týždne či tri týždne čakám, kedy to dohrám. A teraz mi povedali, že... To nie v tých vlkoch? Nie vo vlkoch, nie. To sú, lebo ja to už sú som tie jednotlivé. Aha, totiž tie jednotlivé. Tie rodinné prípady? A také, alebo nie, susedské vzťahy, alebo... Nie, také...
Oni niektorí majú tie role veľké, ale ja mám takú doplnkovú, vieš. O čom budú tí vlci? Čo? O čom budú tí vlci? Tí vlci. To ja to nepoznám ten celý dej. Áno, oni nám, už nám ani viete, nedávajú. Lebo... Oni nedajú celý scenár. Oni tak. Mi nehajú v schránke. Áno. Tie moje strany, áno. Len tie strany, kde som. Ani hlavnú myšlienkovú líniu neviete, že... No, tak no, samozrejme. Tak, z toho som len, pochopila asi, keď sú tam asi, noví autori, že tam tak... ide o... Áno. Nový autor ho otočí trošku to. Takže... My sa aspoň trošku dozvieme, ako sa dnes filmuje. To no. Úplne niečo iné. No. Takže ja vám, Evičky, fakt ďakujem. Evičky. Ďakujeme. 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 No, pozdravujeme do Banskej Bystrice, do Žiliny a do Košic. Na to sme úplne zabudli. Takže a sme veľmi vďační, že... A bolo to príjemné spomínanie aj pre nás. Aj my sme si pospomínali.